Na čo ešte čakáme? Treba zavolať záchranku. To nech ti ani nenapadne. A čo ak zomrie? To hádam nie. Do pol hodinky môžem prísť po teba. Už mi ani nikdy nevolaj, dobre? Medzi nami je koniec. Taká som zoslabnutá. Ty si tehotná. Sergej, ja už nevládam. Ja som hovoril, že ho máme hodiť diviakom. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.